Áno, áno, viete o mne? Čo vám mám povedať, že by som vám to lepšie nebudete sa odo mňa, ale búrka bude aj tak, bude musí byť niečo, aby zaplačilo. Všetky zvieratá do buriny a do katiaľ sa dá utekať, keď sa nedá nič neviac, ako by som viacerých ľudí mohol všetko im prezorovať a zozorovať a separovať a separujem sa z holínia, od ktorej by som sa nedal. Nedám sa potopiť, aj keby som mal veci darí sa mi taký čas a väčšinou veľa väčší od toho, čo by som ti mohol rozpútať a ropotovať a kapotu si odjebať a nezem ti porku ven, ako som ti tu vienku momentálne, ako som mal po ovca, ako ovečníka, ako by som to mohol zapovedať, ale ešte mi do darov neskazaj, lebo táto ti poviem, ako by som to mal na rovinu, by som ti to mohol, ako by som ti to zapredal. Aj ako by sa to inak dalo, mám bári tuto ako jak kmeň, ako kaktus, mohla by ťa halucinovať, čo si vypije. A čo to máš, čo to ti to spravil, teraz urobíme ti to dvakrát lepšie, ako by si to teraz povedal. A urobíme to tak, poviem ti to správne, chlapci by som mal také páre, a ako by som zapredaný káre, a ako by som nemal ako lepšie, ako tento kaper, čo by mal raper. A čo ja stopem, a prečo čo ja stopem, naker, a prečo, že mám aker, narované, nakárované rektovky, by som vám mohol sam predať, človek ako narodený Slovák, a prečo som jak červiak rytmus a začasa časom, aj tak mám dary naozajské a skejtujem sa po doline a naozaj nie som ani divný, nie som ani černý, nie som ani bielý, som jeden druhý, ktorý mekého tvaru, ale dobrý. A prečo by som ti to mohol povedať, jak by som to mohol kroncovský, pojebaný stránok, a potom by som povedal, že nasral som ti ako Vánok, ako Dárok, ako Nárok, jako stánok, jako Vánok, jako Dánok, jako Lánok, žijím tu na ruky jako Lángo, že žijem tu na ruky a jako by som ti to mal zapredáme obyčajne za ty ještě, že ja jsem jako šaměm, stanem odek živa barem, odek živa stanem, a som naozajský, typický, a takto sa to môže, odhovorím vám tu podvorky do tvorby, a takto by som ti to nenechal, aby som to mohol zaoperám sa s túto úsmení rokov, a takto by som to mohol, a pod zadkom mám tvrdé ako obširnené, ako by som musel jazdiť s tým človekom mocný. Takže o čo určite, o to hladšie, som bude jazdí, a predsa to už viete, predsa že už dáte, a jako tak, ako by zvuk nebolest ani tak nevypredateľný, a čo je vypredateľný, je tvoje rekordované na lacnom, polacnom, čo si vypočuješ, to sú bude gačovské slova a tie rumunské zmixerované v jednom, človeku sú náme, lebo mu to odečíva jebe, už tak to by bolo, ako by som bol to Volkswagen, Monokel a Volkswagen ti dám okrnutý, to kupujem ani.